To naproti robí. Moj, jak to kričíš? Také to byť odvoláte ti tam ležala. Teraz som prišla. To je čo toto? Meriško to je. Kurva. Prečo má každé slova? Vyjebaná, To není muž, čo stále jebe, pije. A 62 rokov má. Poď sem. Meriško. Neuč! Ty špina! Ti mozog vyjebe z hlavy hneď. Ty debil čierny! Čo si kúpila? Čo si kúpila? Pozori, mu da ja čo robím? Čo si kúpila? Pozor! Pozor! Aha, koľký kokot. Toto Mária kurva nedá dokopy. Podri, čo tá robí. A kto to vypal? No, či ho najedem, jak je treba dať. No dobre. A čo im jebe? Tak to len debil môže spraviť toto. Nie normálny človek. Dobre. Ti hajzel vyjebaná, skurvená. Poďme doma. Ide, kde ideš? Nehaď mi to akcovi. Nehaď mi to akcovi. Ja to išiel primo, ja to počul. Však to ti nekúpi, nič len ti bude kokotiny kupovať. Ty koko vyjebaný. Na Marinu. Dosti dom. To nepoviem. Lebo ja som kokot. Potreby kúpim. Ale žiadne obleky tam kupovať nebudem. Nie. A krčme, kto ti dá 200 korún tedy? Pozri, čo mi bije, pozri, čo mi robí. špinavá. No, ja to mám bije. Ty vzdocha! Vyjebaná! Je tá vara, čo mi donese ruka, mi ti neukážem. Čo si ty za kurvu pravieš? Prečo mi nadávaš? Pozri, ona ušla od domu. No ja ťa mám na piči. To už je koľko je toto? Hej! No čo ja s tým spravím? Ha, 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 ha. Čo robíš? Čo robím? No pozri, čo tu je. Syno. Ty kurva! No čo je? Kontky kokos. Co sa dejú veci tuto? Z primitívma. Jaj, bož. Uvidíš, čo ja spravím. Do piče vyjebané. No teda toto som nevidel. Takúto marhu vyjebanú, skurvenú. Už mám piči nervy zas. 60 korún stojí tu. No pozri! Komu tam varíš? Na tom šporáku, komu tam varíš? Komu tam varíš? Komu? To čo si najebala na nejakú amaďúru? Ty kráva. Najebe takú metódu, že dopadne zle. Rob si. Jej. Ja neviem, čo máš byte! Ty špina! Ale čo kričíš? Boha! A to, čo to kedy bude robiť tá kurva? Nevyprávať sa mnou. Áno, tak dobre. Budeme sa podkýnať. A teraz si piču rozjebem ja. Ešte sedem. Daj pozor! Komu idete? No teda Henžo je kokot, dôkota starý, ale toto sa mi ho nemôže stať. Ty debil čierny! Lebo oni volá, čo majú a nevedia, čo majú. To ja opici musím robiť. Týmto nožom zabijem. Hehe. Takže to vyzvania. Boha, čo Boha, sa... všetky taniere som prejebal. Pozor, idem ti ich dať, pozor! Pozor! Čo mi ideš dať? Pozor, pozor! Čo mi ideš dať? Ale čo robia, na to si sa nenasadíš? Ty svinia! Čo mi stále nadávaš? Poviem, že bude a bude. Čím na trevi? Už ide do hrobu, do hrobu. Je tá hora, čo mi už donese ruka, ni ti neukážem. Už ma pochováva. Aj, ale krasopisná. Poď sa pozrieť. Čo je? Toto ja nepoznám. Ty z mňa si robíš piču? Ja mám dieva 3 a 3 roky učilišťa. Ja nebudem debilom robiť, čo vyšiel z pomocnej triedy. Kráva vyjebaná cigánska, skurvená, negramotná, vieš. Iba to pičo zo mňa, lebo ťa zabijem aj teba. No toto je piči. No
Toto je marha. Materi, chytí mi vieme do kojtadera. Všetky. Aj, to je. Hejte, pičuj! Daj sem ten oný. Som bola brázlivá, kde som ho poznala. Toto som ešte nevidel. No, Kurva, no toto je život s touto kurvou vyjebanou. Za chvíľu, hotovo som povedal. Dobre! Čo ide? Prišiel ten cigán tam, Petro, čo chodila tá piča, cigánka. Prišiel ten cigán tam, zobral deti, cigán taký malý. Ježiš, ty kurva vyjebaná. Ty leňok vyjebaný. Aha. Ja som šéf. A to čo je toto? Potom Ale daj! Život najebaný! Ticho. Ale všade! Ty čo ukáž, ty kurva tam? Ty tam neješ? Zapúchaj! Áno! Pozri sa. Lebo vy neviete nič bezo mňa. Prijebaný, brázno, prijebaný. Váľa, čo robíš? A čo ti jebe? Čo padlo dole? Žiť Boha, čo robíš? Jebe ja tvoju kurvu, materinu. Ešte ten bicykel bude opitý. Podri, čo tá robí. Ako ja pôjdem na bicykli? No ticho. Vieš čo tento bicykel už nakradol? vyprávaj, jedna. Jebať! Ja myslím, Daniel! Kde ti? Zabijem ťa! Bože môj! Rozjebal som syno. To môže jebať? Čo ide? Maternú piču pojebať? No vypí, nepozeraj. Hotovo. Ďakujem ti za to. Oni mania, jebal. Pozor! Aha. Pozri, čo som mi spravil. no, čo si spravil? Vidíš? Čo som spravil? No pozri, kamery. Do siti, do? Rytmus 2. No, Peniaze nemám, aby si. on má, a nie ja to ti. Ja som tam mal ešte 700 podieleňov. Idem, Boha, čo si chodí na vašu? Ty špinaj, ja to povie, že nie. Nemám ti dať 500 korún. Ty čo tam jebe s tou kamerou? Ale som robil vždy brigadíra. Poviem, nástroj viem písať. A večer mi povedal, že poviem brigadíra robiť. Ráno na nástupišti 27 cigáňov. Ani vlad by si mi nebol do ryti obchav. No ale u mňa je cigán človek. Niekto má priemyslovku, strednú školu a nevedel by to spraviť, ako ja som robil. 42 ľuďom výplaty som robil. A každý tam jebal, druhý brigadíri na vlny, všelijaký na kalkulačka, ja som to robil perom, normálne na papieri. Každý si myslí baseball. Aj o tejto cibule. No tak jebte si od cibule kokotiny.